To čo je? Čo to je za vec? To je kamera. Asi. No tak... No, ono to natáča už. No to sa teraz to nenatáča. Čo mám teraz robiť? Ahoj, moje meno je Stevie Master. Ahojte, moje meno je Brazač. To je Brazač. Dobre, A? najlepšie intro. Čo som Ej. to mal. No. Toto bude vlog? Ja som v vlogu. Lololololog. Prolog. Pek! No, a ponechám mu túto velenie, lebo ja neviem, o čom by sme mali rozprávať. Máte povedať niečo o svojom kanále? No, natáčam už od začiatku roku 2016. Už som vydal 9 videí. Ja Dajte zatiaľ? mi všetky subscriby, ja som najlepší youtuber na svete. Yes? A Dajte ja mi som zatiaľ lajky. vydal... Ja už zarábam 2 centy za hodinu. Nie, počkať. Skôr za mesiac. Ja už zarábam 0,000000000 a nič. Čau. A vidíš. Ja som vám chcel Lebo povedať... nemám ani sponzora, tak nemám. Ja som vám chcel povedať, že toto bude taký troška dlhší vlog. Bitch. Mafia! Keďže nemáme ani poriadnu tému, No, nemáme tému. Tak nevieme, čo teda budeme robiť za napíšte, čo máme urobiť. A.k.a. livestream, a.k.a. Ani nejak moc nie. Ináč, ešte som vám chcel povedať. Viete, čo bude prvá záhra natočená? Bude to GTAčko Stunty. Hell yeah. Maličkosť. Bude tam. Tu nám budú moji Aj shit. kamaráti. Aj Brazíliu, aj Smiley. Budú pri tom, ako budeme natáčať, tak budú doplňať troška komentár, Tak, jasné. budeme špeciálny host. Ja. No, ešte k tomu. Ak asi môžete všimnúť, natáčame u týchto dvoch doma. Ta. Vidno vás. A moc toho nevidno, neviete, kde sme. Neviete, kde bývame. Máme to. Takže zatiaľ to je... Ak chcete, tak ja vám môžem povedať ich adresu. Nie, bezpečná skladka. Takže. Mám kapsičku. Kapsa forever. You can store everything. OK. Vieš, čo som práve zistil? Čo? Že ja ju nemám. Poďte sem. Kapsička. Tada. Kapsa. Možno by si niekto povedal, že kopírujeme Goga. A keďže kopíruje... No keďže veľa ľudí urobilo video na to, ako kopírujeme Goga, takže napríklad by sme mohli kopírovať Smusu, ako kopíruje Goga. A preto ja len hovorím 4 lístek. 4 lístek. No. Dobre, no. No. Všimli ste si. A ešte jedna vec. V dobe, keď natáčame toto video, dneska, Si úplne nežre, počkaj. dneska, Má má národky. Smiley. Yeah. Ideme mu dať Takže nejaké možno aj dobré z toho darčeky. natočíme. A dostane vysielačky, takže asi jej. Vrtíte. S tajnou kamerou, takže. Čo? No s tajnou kamerou, a ja to chcem mať na videu, nielen ty. Dobre, no. Však ale ja aj tak nemôžem nejak natáčať na moju kameru, lebo neviem kde. Aha, tak ty si stratil kameru. Dobre. A ja si myslím, že by toto z nášho vlogu 5 mohlo byť všetko.
Dúfam, že sa vám video páčilo. A ak sa vám nepáčilo, dislike nedávajte, iba lajky berem. Takže subscribe pre Ak sa vám novosť. bude chcieť, tak môžete dať aj odber. A zatiaľ ahoj.